Najkrajší dar je pieseň 2011. Wow! Hej! Paulová čača! A zorie se do veselí, pôvodné dielo, hola, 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 ktoré Bránková zvolá. A ideme! Čas je rýchly ako strela, strach má len zo Schumachera. Ale my sme spomínali, že tu nie sme len preto, aby sme sa zabávali, spievali, tancovali, ale že budeme aj odmeňovať. Áno. Futbal v Leviciach oslavuje 100 výročie. 100 rokov futbalu v Levíc. Ja verím, že o niekoľko rokov tu v Leviciach budú majstrovstvá sveta vo futbale. Kto je za to? Hore nohy či ruky, všetci. Pozveme v tejto chvíli sem k nám na pódium prvých dvoch dnešných pomocníkov z futbalového klubu Slovan Levice. Nech sa páči, to sú oni, mladé futbalové nádeje. Pozri, ako srna skáče okolo lopty. No ale to si zaslúži potlesk, sú šikovní, perfektné. Toto sú chlapci, ale stačí môj paráda. Poďte sem. Taký ste zlatý, ako živý. No, ako sa voláš? Erik Valkovič. A ty? Radovan Dimitrov. Krúti sa naša matička zem. Tam, kde bola Amerika, už je Afrika. Na ničom nezáleží, život prúdi rýchlo. Pačí jak víkor a sa raz počunej, chce ťa uniesť tam, kde nemusíš. Ja pozývam k nám opäť šikovných, talentovaných futbalistov z futbalového klubu Slovan Levice, naši dvaja asistenti. FK Slovan Levice, nech sa páči, mladenci, mladí futbalisti, pozri sa. Potlesk. Chlapci, čo? Pozri, vieš, to sú žongléri toto. To sú žongléri. No kde sa hrabe hamšík? To aha. Dobre. FC Neapol Levice. Chalani, výborne, chlapci, ste šikovní. Poďte sem, ako sa voláš? Paťo Lipian. Paťko Lipian? Lipian, no a dobre. Robo Vilhan. Mladí futbalisti, tretia dvojica. A už idú brankár a útočník, či čo to je? Ja, že to na mňa. Pozri. Paráda, pozri, ako sa háže. Ako keby eura padali z neba. No, žiadny gól, čisté konto. Ďakujeme veľmi pekne. Pozrite sa, čo to... Takže toto je prvá, druhá, tretia. Sa páči, kto je ona? Vituška, obetavá. Dobrý večer, vítam vás všetkých Levičanov a z okolia. Vitka, my ťa poprosíme, aby si týmto našim premiantom prešťastným odovzdala tieto nádherné ceny. Ja veľmi srdečne gratulujem a teším sa, že môžem odovzdať tieto ceny a že budú mať z toho tieto detičky malé veľkú radosť. Ďakujeme veľmi pekne. Tie najkratie očká tých detí a my tak hovoríme, že to robíme ten gala program pre deti od 3 do 99 rokov, takže vlastne je taká obrovská účasť. Budeme určite pokračovať v týchto gala programoch. Rodeo
mám ešte prekvapenie aj pre asistentov vašich futbalové nádeje futbalové, teda FK Levice. Takže poprosím asistentky moja, aby prišli s darčeky. A poprosím aj asistentky, teda ukážte nám to prekvapenie, pretože ja som veľmi, veľmi zvedavá. Čo to je? Je krmivo pre vtáčiky, alebo čo to je? Pedigril pre Karin. Čo to je? Ježiš, ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme za tieto ceny, ale... Predstavte si. Sladký očí